Na vrchu jedného kopca stáli 3 mladé stromčeky a snívali, čo z nich bude, keď vyrastú. Prvý stromček sa zadíval na hviezdnu oblohu a povedal: Chcem sa stať pokladnicou, v ktorej bude uložený poklad. Budem plný zlata a žiarivých drahokamov a budem zaiste najkrajšou pokladnicou na svete. Druhý strom sa pozrel na rieku, ktorá tiekla nedaleko a povedal: Ja budem loďou. Tak ako táto rieka, budem sa plaviť až k oceánu a na mojej palube budú mocní králi. Tretí strom sa zamyslel a povedal: Ja nechcem odtiaľto odísť, stanem sa najvyšším stromom a budem najbližšie k nebesiam a Bohu. Roky sa míňali, prešlo mnoho dažďov i slnečných dní, až raz na vrchol kopca prišli 3 drevorúbači. Jeden z nich vyťal prvý strom a povedal: Pošlem ho stolárovi, určite z neho spraví niečo pekné. Prvý strom sa potešil a predstavil si, akou krásnou pokladnicou už čo chvíľa bude. Namiesto toho však z neho stolár spravil len obyčajný krmelec pre zvieratá. Namiesto pokladov ho naplnili slamou a postavili do maštale. Drevorúbač, ktorý zoťal druhý strom, povedal: Je to dobrý strom, pošlem ho do lodenice, nech z neho urobia niečo užitočné. Druhý strom sa potešil a premýšľal, akou majestátnou loďou sa stane. Bol však príliš malý a tak z neho spravili len malý čln, ktorý používali jednoduchí rybári. Drevorúbači vyťali i tretí strom. Urobili z neho 2 mocné brvná a uložili ho do tmavej miestnosti. Tretí strom sa čudoval: Na čo ma teda vyťali? Netúžil som po veľkých veciach, chcel som len poukazovať na Božiu veľkosť. Opäť prešlo mnoho rokov a stromy už skoro zabudli na svoje veľké sny z mladosti. Ale v jednu zázračnú noc jasné svetlo zalialo prvý strom, keď mladá žena do jasiel vyrobených z jeho dreva položila novonarodené dieťa. Nemáme síce kolísku, povedal jej manžel, ale tieto jasle sú krásne. Keď to prvý strom počul, pochopil, že sa mu splnil jeho dávny sen. Niesol dieťatko, ten najvzácnejší poklad. Jedného večera nasadol do starého rybárskeho člnu unavený pútnik a jeho priatelia. Po chvíli pútnik zaspal a ďalší 3, čo boli s ním, sa ticho plavili po jazere. Čoskoro však prišla mocná búrka a strom, z ktorého bol čln, sa prelakol, pretože vedel, že takej silnej búrke nedokáže čeliť. Prelakli sa i muži, ktorí sa v člne plavili. V tom však zobudili pútnika a ten povedal búrke, aby sa utíšila. Nastal pokoj a druhý strom videl, že sa mu splnil jeho sen. Niesol na sebe mocného a významného muža. O pár rokov neskôr prišiel rad i na tretí strom. Vojaci vybrali zabudnuté brvná a urobili z neho kríž. Strom mal strach, keď naň pribíjali odsúdeného muža. No keď v nedeľu ráno vyšlo slnko a zem sa zachvela, i tretí strom pochopil, že svoj sen nesníval nadarmo. Stal sa symbolom Božej lásky a veľkosti. I my máme mnoho snov a plánov. I keď sa nám môže zdať, že zostávajú nenaplnené, nemali by sme zabúdať, že zázraky sa prostredníctvom lásky a ochoty dejú i v každodenných okamihoch.